Krásny deň. Tiež je pre vás MLM, sieťový marketing, strašiak, niečo, o čom ste nepočuli nič dobré, o čom si myslíte, že je to pyramída, lietadlo alebo podvod. Tak ja si to teda naozaj nemyslím, ja to aj zažívam už kopu rokov, že to tak nie je, práve naopak. Je to možnosť, ako si môžete priniesť nový príjem do domácnosti. Volám sa Adriana Šery a vítam vás na rozprávaní, ako si môžete zlepšiť svoj život a prípadne začať plniť svoje sny. Rada by som vám naozaj ozrejmila, čo to je ten sieťový marketing a prečo sa ho nemusíte báť. Takže poďme spolu objaviť nové možnosti zárobku, aj v zrelom veku môžete začať odznova, znovu objaviť svoj potenciál, začať podnikať po svojom a naozaj plniť svoje sny. Takže multilevel marketing alebo sieťový marketing je pre mňa úžasná cesta. Za mňa je to príležitosť, ako si postupne budovať finančnú istotu a prispieť do rodinného rozpočtu, postupne si plniť svoje sny a začať meniť samu seba. Stretávam sa s tým, že naozaj veľa ľudí má strach z tohto systému, že to je niečo nie celkom legálne a nie je to v poriadku. Lietadlo, pyramída, má to veľa názvov. Ale čo to je vlastne pyramída? Veď pyramída je každá firma, každá inštitúcia. Všetky fungujú na tomto princípe nejaké hierarchie, kde každá má svojho riaditeľa, zamestnancov až po upratovačky alebo kotolníka. Rozdiel je len v tom, že tu v MLM si každý môže budovať tú svoju vlastnú pyramídu bez obmedzení a podľa vlastného úsilia a chuti pracovať. Môžeme mať firmu, kde každá tá upratovačka môže kedykoľvek dobehnúť alebo aj predbehnúť svojho šéfa alebo toho majiteľa, čo sa v bežnej klasickej firme naozaj nedá. Mne sa toto stalo už viackrát. Je úžasné byť na vrchole tej svojej vlastnej pyramídy, svojej vlastnej siete a sama rozhodovať o tom svojom úspechu. A na rozdiel od tých tradičných firiem tu nejde o to nejakým spôsobom rozkazovať alebo posúvať iných nejak na silu, ale naopak tu nás sa podporujeme a rastieme spoločne. Záleží mi na tom, aby každý ten jeden človek sa posúval, pretože na tom stojí celý systém. Takže aký je rozdiel medzi tou klasickou firmou a MLM firmou? Takže kým príde tovar od výrobcu k nám, k zákazníkovi v klasickej firme, tak prejde naozaj dlhou cestou, kde sa nabalujú náklady k tej výslednej cene. Vieme, že reklama, už len samotná reklama stojí veľmi veľa. A tu v MLM alebo v sieťovom marketingu príde tovar od výrobcu priamo k nám a všetky tie ušetrené peniaze idú nám, ľuďom, ktorí produkty používame, milujeme a zdieľame, odporúčame ich ďalej. MLM je naozaj veľmi výhodný, viacúrovňový, spravodlivý systém, vďaka ktorému môžeme zarábať nielen z vlastného predaja, ale aj z predaja úspechu alebo predaja a úspechu ľudí, ktorým sme pomohli začať, ktorým pomáhame rásť. Čím viac pomáhame svojmu týmu rásť, tým viac rastieme aj my. Je to naozaj spravodlivé a veľmi motivujúce. Úspech ostatných nás neznižuje, alebo neznižuje ten náš úspech, ale práve naopak posúva nás všetkých spoločne vyššie. Je to legálny systém predaja, ktorý je veľmi výhodný a za mňa naozaj najspravodlivejší. Ja som 20 rokov podnikala v klasických firmách, v klasickom systéme a až tu zažívam ten neustalý nárast. Je postavený na dôvere a vzťahoch a následnej duplikácii, pretože odmeňuje spoluprácu, odmeňuje zdieľanie našich skúseností a tú ochotu vzájomne si pomáhať. Aké sú výhody sieťového marketingu? Ako vidíte, tak je ich naozaj veľa. Ja sa vlastne čudujem, že to nerobia všetci.
Prináša nám nezávislosť, som sama sebe páňou, prináša mi slobodu času, rozhodujem sa, kedy chcem robiť. Niekedy robím viac ako v bežnom zamestnaní, ale robím to preto, lebo ma to baví a viem, čo mi to prinesie. Mám časovú flexibilitu, keď chcem ísť na dovolenku na mesiac, tak môžem byť mesiac mimo a moje provízie stále idú. Mám vlastnú firmu, čiže investujem len do vlastného podnikania a sú to veci, ktoré mne pomáhajú. Čiže ako keby zamestnávame ľudí, ale neplatíme ich my, ale platí ich firma. Takže sú to naši rovnocenní kolegovia. Sú tu tie kariérne postupy, že možnosť kedykoľvek preskočiť niekoho nad nami, toho nadriadeného, ktorému sa možno tak nechce pracovať, ktorý nemá toľko chuťa, entuziazmu ako my. Je to spravodlivé odmeňovanie, o ktorom som hovorila. Tá práca tímová je úžasná, pretože vytvárame komunitu žien, ktoré si vzájomne pomáhajú. Rastieme vedomostne, máme spoločenské uznanie, plníme si celé túžby a čo je pre mňa neskutočné, tak rastieme aj osobnostne. Ja som sa veľmi zmenila, veľmi veľa vecí sa zmenilo v mojom živote, odkedy som v sieťovom marketingu. Toto je vlastne celoživotná šanca. Nikdy nie je neskoro na zmenu. Nikdy nie je neskoro objaviť svoj potenciál a začať si plniť sny. Sieťový marketing nepozná vekové hranice. Svoje skúsenosti, kontaktný a životnú múdrosť môžeme zúročiť kedykoľvek. Či už máme 30, alebo 60, alebo 70, vždy môže začať odznova budovať niečo vlastné. Dôležitý je len ten ochotný prístup, tá chuť učiť sa, a hlavne odvaha urobiť prvý krok a zotrvať na tejto ceste. Nevzdať sa, nedať sa odradiť. MLM môže byť novým začiatkom, ktorý prinesie radosť, uznanie aj finančnú istotu. V sieťovom marketingu je každý odmeňovaný podľa vlastných výsledkov a svojho vlastného úsilia. Tá výška príjmu závisí len od práce, ktorú odvedieš ty a tvoj tím. Každý má úplne rovnakú šancu uspieť bez ohľadu na vek, na vzdelanie či na nejaké predchádzajúce skúsenosti. Tie sú samozrejme vítané, ale tu sa učíme nové veci, učíme sa o produktoch a rastieme a pracujeme na tom, aby sme toto pochopili a vedeli odovzdávať ďalej. Tento systém je transparentný, veľmi spravodlivý, odmeny sú jasne dané a pravidlá platia pre všetkých rovnako. Toto odmeňovanie motivuje k rastu a pomáha budovať tú dôveru v tíme. Čiže sme odmeňovaní za to, že predávame, že zdieľame produkty, že budujeme štruktúru a získavame navyše úžasné benefity, ako sú neskutočné priateľstvá, ktoré som tu našla, krásne dovolenky, autá a ďalšie veci. A v tomto všetkom vlastne pomôže aj program Hviezdy, ktorý má firma veľmi, o ktorom budeme hovoriť v ďalšom videu. Takže v sieťovom marketingu nejde len o biznis, ale aj o budovanie vzťahov a priateľstiev, ktoré som už spomínala. Sme tu preto, aby sme sa navzájom podporovali, vzdelávali a motivovali. Každý ten jeden člen tímu je dôležitý. Spoločne oslavujeme úspechy a pomáhame si prekonávať prekažky. My si tu vytvárame prostredie, kde sa ľudia cítia prijatí, pochopení a rešpektovaní. Táto komunita je našim zázemím a zdrojom sily na spoločnej ceste za lepším životom. My si väčšinou priťahujeme ľudí do života, ktorí sú na podobnej vlnovej dĺžke, s ktorými podobne rozmýšľame, s ktorými nás to baví, sme spolu radi a ide nám to spolu. Preto je táto práca krásna a príťažlivá. Sieťový marketing nie je len o číslach a výsledkoch, ale najmä o ľuďoch a vzťahoch, o láske a dôvere. Toto tu neustále zdôrazňujem. A úspech dosahujeme vtedy, keď si navzájom skutočne pomáhame a záleží nám na tých druhých. V tomto biznise má veľký význam empatia a ochota vypočuť si, počúvať ľudí a podporovať sa v správnych momentoch. Dávame ľuďom šancu zmeniť si život, nadobudnúť sebavedomie a radosť úspechu. My ich neotravujeme, my im poskytujeme možnosť na zmenu.
A práve srdce a ľudskosť odlišuje sieťový marketing od mnohých iných podnikaní. A keď k tomuto pridáme ešte aj silnú podporu, ktorú máme od firmy, tak sme jednoducho odsúdené na úspech. A túto podporu Value poskytuje práve s týmto, okrem iného, s týmto podprogramom Star Rising alebo vychádzajúce hviezdy. Tento motivačný program je určený pre nových partnerov spoločnosti Value, ktorý im dáva šancu rýchlejšie sa zviditeľniť, získať atraktívne finančné odmeny a benefity už počas prvých mesiacov spolupráce. A o tomto programe si povieme viac v ďalšom videjku.